Halo, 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 milí priatelia, 11. marec 2023, už máme marec v plnom prúde, Saturn sa nám už presídlil do rýb, možno ste zaregistrovali túto zmenu, možno nie, možno niektorí ju ešte len zaregistrujete, prebehol v plnom znamení panny, takže momentálne máme teraz cez víkend mesiac škorpión, takže vody sú to hlboké, a je čas na oddych, ešte stále sme v tej fáze, kedy je to postsplnovské obdobie, pretože vždycky pár dní pred splnom a pár dní po splne, práve že po splne ešte niekedy viac cíti tú energiu, tak vtedy je čas ešte na oddych. Ešte stále vlastne splnujeme a ešte stále by sme nemali prepínať síly. Tak, o čom by som dnes chcela hovoriť? Dnes by som chcela hovoriť o tom, ako by sme nemali robiť kompromisy, keď cítime, že ten vnútorný hlas nám našepkáva, že to je tá správna cesta. Poviem vám opäť historku z môjho života. Dnes to bude veľmi krátke, pretože opäť je neskoro. Je to taký môj tradičný čas, kedy vlastne máme pred polnocou. Ale keďže ja som sa vyspala, som spala asi 3-4 hodiny, tak som samozrejme čerstvá ako ryba, takže teraz budem vlastne zase trošku čítať a pozriem si možno aj nejaké videjka zaujímavé a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je môj tradičný čas. No a dnes to bude trošku také kratšie videjko, ale myslím si, že sa vám bude páčiť, pretože opäť bude z môjho života. Takže nemali by sme robiť kompromisy, keď cítime, že ten náš vnútorný hlas nám hovorí, že to je tá správna voľba. Takže poviem vám môj príbeh. Pred asi 3 týždňami som bola v takej fáze, že som si hľadala doučovateľa z nemčiny, doučovateľku alebo doučovateľa z nemčiny na nemecký jazyk. Pretože je čas, kedy vlastne začneme cestovať a potrebujem trošku nasať nemčinu a angličtinu hlavne a potom časom možno pridám taliančinu. Takže pre mňa je to také obdobie teraz znovu takého otvorenia sa novým veciam a učenia sa novým veciam. Takže hľadala som to na internete a samozrejme vždycky, ako to už býva, bolo to tak po polnoci, ten môj tradičný čas, kedy sa ja vyspím a potom som živá ako ryba. No a zasvietil mi tam jeden človek, ktorý sa mi pozdával, pretože nemal tam ani napísané, že nechvastal sa teda, že má nejaké certifikáty, ani nič také, ani že je super, výborný. Bolo to napísané veľmi tak človečensky a hovorím si, toto je on, toto bude on. Pozrela som sa na reakcie, na komentáre. Boli veľmi priaznivé, veľmi sa mi páčilo, ako aj sa s tými ľuďmi rozprával, bavil, ako odpovedal aj na veci, ktoré tam ľudia písali, niekto tam potreboval nejakú úlohu, niekto tam potom potreboval poradiť, že čo znamená nejaké slovíčko, že začína žiť v Rakúsku a že si nevie s tým rady. Takže veľmi sa mi to tak páčilo, že ako sa vlastne s tými ľuďmi bavil. A hovorím si, toto je on. Toto je presne on, spĺňa všetky požiadavky. Tak som mu napísala a samozrejme trošku ešte som, mala som to otvorené a priznám sa, že nejaké 3-4 dní ešte som to tak ako, že OK, musím to urobiť, musím mu napísať a kým som sa odhodlala, tak prešiel nejaký čas. Prešli 3-4 dní, lebo niekedy, skrátka to tak je, že niekedy to musí tak vyzrieť, to rozhodnutie. A potom, keď to vyzrie, ako také čerešne, tak pum, dáme niečo do hmoty a rozhodneme sa, že do toho ideme. Takže vlastne o 4-5 dní som mu napísala. On mi napísal na veľké prekvapenie, že má plné
Takže všetko vlastne zlyhalo, si hovorím, a s týmto som nerátala, že nebudem mať voľné, že nebudem mať čas, že budem mať plné. Tak nič. Tak odporúčil mi nejakú takú dievčinu, ktorá žije v Mníchove a skrátka dal mi kontakt na niekoho iného. Tak som zase tak váhala, ale ešte som mu napísala, že a to je škoda, že bola som si istá, že ste to vy, ktorý vlastne má doučovať. A on vlastne sa iba tak zdvorilostne rozlúčil a potom vlastne už to nepokračovalo, lebo napísal, že škoda, ale proste toto je stav, plný stav a už proste nemá kapacity. Takže som začala potom komunikovať s tou dievčinou a potom sme sa aj dohodli, ale nejako to tak plynulo, nejako to tak vyplynulo do stratená, že sme sa aj dohodli, aj sme sa nedohodli, lebo vtedy, keď som chcela, tak ona to zrušila, potom som to zase zrušila ja, lebo nejak mi to nevyhovovalo. A tak sa tá hodina vlastne neuskutočnila vplyvom nejakých takých zvláštnych náhod. Niekedy to tak býva, že skrátka to vesmír tak zariadí, že sa to neudeje. Aj tak sa to neudeje. No a takže ja som to úplne pustila z hlavy tohto človeka a zároveň som pustila z hlavy aj túto dievčinu. A hovorila som si, nie, už na kurzy som chodila, to už nie, proste to už nechcem. Že budem sa ja učiť z aplikácií, ktoré už dávno som si kúpila a ktoré sú perfektné, ale samozrejme treba to otvoriť a treba si robiť tie vety, treba si robiť tie odposluchy. Treba jednoducho začať pracovať normálne, stávať na tých základoch, na tom, čo tam zostalo, niečo zopakovať a tak. Tak som si to začala nejako tak praktizovať a včera vlastne, keď som bola v meste, tak som sa veľmi potešila, pretože som otvorila vlastne tie e-maily v električke, som si pozerala, čo je nové. A tam e-mail od tohto človeka, že haló, že ak chcete, môžeme začať od apríla, vtedy a vtedy je to možné. No takže ja som bola úplne natešená a hneď som mu napísala, že ja som to vedela, že bude táto možnosť, proste som to tam videla. Takže sme sa dohodli a hneď vlastne, čo bolo sympatické, že tento človek veľmi rýchlo reagoval, napísal mi podmienky, za akých podmienok sa to deje. Veľmi sa mi páčilo, ako tam napísal, že vždy sa pripojiť na hodinu s dobrou náladou. To sa mi veľmi páčilo, tam dal takého smajlika. Takže čo chcem týmto všetkým povedať? Chcem týmto všetkým povedať, že niekedy, keď máme taký pocit, že toto je ten správny človek, že takto by to malo byť, tak možno niekedy stačí len počkať a nehľadať iné možnosti. Niekedy samozrejme sa tak sami seba presvedčíme, že toto nie je tá správna cesta, že možno sme si to zle nejako vysvetlili a zle sme si to mysleli. A je to zaujímavé, že ja som to tam naozaj videla. A keď som mu písala tú odpoveď, že OK, bola som si istá, že ste to vy, tak si hovorím, napíšem mu jednu správu a potom to pustím z hlavy. A necháme pracovať vesmír, čo na to povie vesmír. No a vesmír povedal, že naozaj je to tento konkrétny človek. Takže veľmi rýchlo mi napísal, poslal e-mail, poznačil si to do kalendára. Proste bolo vidno, že je to také usporiadané, jasné, zrozumiteľné. Dokonca mi ešte dal odkliky na nejaké videá, ktoré si mám pozrieť, ktoré študentom odporúča. Takže ja som úplne dneska bola taká nadšená z toho. A som si hovorila, že vám to musím prerozprávať do videa, pretože my niekedy presne vieme, že čo je pre nás to správne,
Ale rozumovo sa nejako presvedčíme, že toto sme si to nejak zle vysvetlili, alebo možno jednoducho zaučinkuje ten rozum a necháme sa presvedčiť tým rozumom, že OK, tak toto asi nie je ten správny človek. Ty sa zobuď, čas ti beží, buď nohami na zemi a konečne si nájdi a začni sa učiť a začni niečo so sebou robiť. Ale nakoniec to bolo presne tak, ako som to videla pred 2 týždňami. Presne som to videla, že to je ten správny človek, ktorý sa má ku mne dostať. A fakt je to ako v tých filmoch. Ja už som vám to spomínala raz, že som videla taký film Kliatba mesačného údolia sa to tuším volalo. A ona tam mala veľké zdroje, ona rozumela prírode a v okamihu, keď sa presťahovala vlastne do blízkosti lesa, tak ako keby všetko tak ožilo. A ona keď bola stratená, tak vždycky taký biely jednorožec jej ako keby tak zasvietil na cestu. A nechcem ti povedať, že by som ja videla nejaké biele jednorožce, to vôbec nie. Ale niekedy to je tak naozaj, že keď niečo hľadáme na internete, tak ako keby nám to niečo osvetlí a si povieme, že toto je ono, toto je ono. A vtedy, keď vlastne tá duša trošku tak zhýkne, tak vtedy je toto správne. Alebo vtedy, keď už začnete mať pocit, že áno, musíte to cítiť proste. No, ale častokrát my si to zatvárame. Častokrát si to zatvárame a potom vlastne sa stane to, že niekedy nás to hodí na druhý smer. Je to také, ako keď sa stratíte autom niekde a máte zapnutú navigáciu a teraz tá navigácia, ona vidí, že ste nešli ešte jednu odbočku, ale ste išli odbočku skôr. Čo urobí tá navigácia? Ona sa prepne. Ona sa prepne na ako keby inú trasu vám ukáže. Teda nie, že by zmenila smer, smer je ten istý, ale tým, že vlastne odbočíte skôr, alebo neskôr, skrátka, že tam niečo zmeníte, skrátka tú trasu, ktorú vám tá navigácia odporúča, tak vlastne idete inak. Tak vtedy vlastne tá navigácia sa prepne a vy už idete úplne inou cestou. A častokrát sa to zdá, ale častokrát vlastne je to práve okľuka. Pretože tá navigácia sa prepne a jak sa prepne, začne to ukazovať iné trasy. Ona má tiež nejaké svoje nastavenia, tá navigácia. A niekedy, keď sa nespamätáme a nezapneme nejak intuíciu, že aha, tu sme boli a toto je takto, tak nás to naozaj berie dookola, kade tade, proste chodíte, možno potom znovu zle odbočíte, znovu sa to prepne a znovu idete inde a znovu zle odbočíte. A takto je to aj v našich životoch, že keď vlastne nedáme priestor tej intuícii, tak to je presne ako keď sa tá navigácia prepne a začne vám ukazovať inú trasu, ale začne vám ukazovať ako keby okľuku. Úplne začnete ísť dookola a vy ste takí spokojní, že ona vám tam niečo ukazuje, ale v skutočnosti idete dookola, idete úplne abnormálne. Abnormálne dlho. Takže asi k tomu by som to prirovnala. No a tak, čiže toto som vám chcela povedať, túto príhodu, pretože naozaj niekedy to vidíme veľmi jasne, ale my si to rozumovo tak nejak povieme, že aha, tak asi nie, asi nie. A potom dni idú a tým, že nie sme schopní počkať a vyčkať, kým sa to ako keby, kým vlastne ten vesmír dá nejaké iné zrkadlenia, chceme to zobrať do svojich rúk príliš,
tak vlastne narušíme celý ten proces a možno naozaj potom stretneme niekoho iného na to doučovanie, kto nám až tak nesedí. Čiže ja by som vlastne mu mohla povedať, áno, už som niekoho našla, už som našla toho, koho ste mi odporúčili a už nemám záujem. Ale keďže tá hodina sa vlastne nezrealizovala a ten vesmír to tak nejak zariadil, že jednoducho sa to neuskutočnilo, pretože asi som si nebola istá, alebo jednoducho z nejakých dôvodov sa to neuskutočnilo a tiež to malo svoje dôvody, tak vlastne som si povedala, toto je príležitosť a teraz musím ísť do toho, pretože teraz, keď zaváham, tak znovu nebudem mať voľné a nebude z toho nič a ja už musím začať. Pretože je fajn učiť sa z aplikácií, ale potrebujete mať nejakú motiváciu, potrebujete sa možno mať taký pocit, že naozaj sa rozprávate s niekým živým, s nejakou človečinou a podľa mňa je to úplne niečo iné, keď sa rozprávate s človekom, ktorý pochádza z tej konkrétnej krajiny, kde vy pôjdete a kde vy budete zažívať vlastne ten konkrétny prízvuk. Ako keď sa učíte z aplikácie a máte to tam pekne naskladané, robíte si tie svoje vetičky, ale potom sa môže stať, že prídete do toho priestoru a skrátka nebudete vedieť povedať nič, pretože sa zaseknete a možno, že nebudete ani celkom rozumieť, pretože nebudete mať naňuchaný ten akcent a ten prízvuk. Samozrejme, je to také mylné niekedy, pretože ono tie akcenty sú rôzne. Ja keď som začala chodiť do Viedne, tak som veľmi si šľachtila tú citlivosť počúvania, kedy boli momenty, kedy som všetko rozumela a potom prišli momenty, kedy tak nejak mi začali uchádzať tie konkrétne kľúčové slová a vlastne stratila som význam celej vety, pretože v tej nemčine ide to sloveso na konci. Čiže vy musíte vlastne dávať ako keby celý čas pozor, ako je tá veta poskladaná a potom na konci príde tá pointa. Čo je zase dobre niekedy, pretože na konci, keď pochopíte to správne sloveso, tak keď ho pochopíte správne, tak vlastne dospejete k tomu, že tomu porozumiete. Takže samozrejme, že tie akcenty sú rôzne, inak rozprávajú Nemci, inak rozprávajú Rakúšania, ale je to komunikácia so živým človekom, nie je to proste aplikácia, nie sú to len nejaké videá. Samozrejme, aj na videách si viete ten odposluch nejako cvičiť, ale potom sa môže stať, že veľa vecí budete rozumieť, ale nebudete vedieť skladať tie slová do tej vety. Možno časom nebudete mať odvahu prehovoriť, lebo budete mať strach, že poviete niečo zlé. Čiže v tom je dobré prekonávať tie bariéry. Takže takto by som to videla, že naozaj v našom živote je to presne tak, že keď si to rozumovo ako keby poistíme, že aha, tak toto je a idem teraz toto, lebo tuto dal mi niekto kontakt na túto dievčinu, tak idem tam. Tak ale potom sa môže stať, že nebudete spokojní a budete stále cítiť, že ale možno, že keby som toto vyskúšala a ušla mi tam tá príležitosť a je to také ako naozaj, ako keď prevraciame omeletu, že ju musíme podchytiť, alebo keď robíme, keď obraciame palacinky, tak to musíme podbrať a potom už nepremýšľať veľmi a to urobiť ten obrat. Keď zaváhame, tak potrhá sa nám to cesto. A to je presne už to, čo som aj hovorila. Teraz vlastne sa opakujem s touto palacinkou, ale dáva mi to taký celok vlastne aj s tou navigáciou, ako som vám hovorila, že
je to vlastne podobné. Čiže častokrát aj presne vieme, kam by sme mali ísť, ale niekde spravíme chybu, pretože sa uspokojíme s tým, čo aktuálne je. A áno, môžete si povedať, že buď vďačný za to, čo máš, využívaj to a my ľudia si kadečo vieme ospravedlniť, aj toto si vieme ospravedlniť. Vieme si to tak povedať, že OK, teraz budem prijímať takéto a také veci, ako mi život dáva a nebudem chcieť viac. Nuž, ale všetkého veľa škodí. Pretože keď to robíme dlho a naozaj to stláčame, medzi tým nám vesmír stále dáva tie príležitosti, stále sa tam tá ruka otvára. Stále niečo nové tam je. Raz je to pentakel, hmotný dar, potom je to pohár, nejaké uvedomenie na úrovni emócií, potom je to meč, to je ten vzduch, myšlienky, niečo nám príde, nejaká idea. A potom vlastne, čo tam máme ešte holé palice, takže dostaneme nejaký impuls, nejaké wow, nejakú iskru, že toto chcem, toto chcem. Ale zase keď zaváhame a nezoberieme to a neurobíme to, tak zase vlastne tá ruka povie, aha, dobre, tak toto nechceš. A zase vlastne musíme trošku počkať, kým sa to znovu otvorí. A zase ubehne nejaký čas. A to je vlastne presne aj ako s tou navigáciou, že keď nespravíme tú správnu odbočku, tak potom sa to prepne a potom je možné, že budeme takto chodiť hore, dole, hore, dole, hore, dole. My tam trafíme do toho cieľa, ale možno už keď tam budeme, tak budeme strašne unavení a neužijeme si to, po čo sme prišli vlastne. Pretože si budeme hovoriť, že oh, ja už nevládzem, ja už sa musím napiť, ja už musím sa najesť a zrazu nebudeme mať z toho ani pôžitok. Takže vlastne takto to je s nami nešťastníkmi. Takže niekedy si povieme, že á, buďme vďační, toto áno, toto, hento, tamto. Ale keď sa príliš dlho uspokojujeme s tým, čo je a vlastne začneme ako keby trošku aj opomínať tie príležitosti v podobe tej ruky, ktorá tam prichádza. Je to taká vesmírna ruka alebo Božia ruka. Je jedno, ako to nazveme, ktorá nám to stále dáva, tú príležitosť. Takže keď to budeme príliš dlho opomínať, tak už ani to nebudeme vidieť. A budeme to mať ako v periférii, že niečo sa tam deje, ale my si budeme hovoriť, že a toto nie je pre mňa. Toto ja to takto nemám, mne sa to takto nedeje. Ja sa musím uspokojiť s tým, čo mám. A potom vplyvom toho silného presvedčenia časom už ako keby aj prestaneme vidieť tú vesmírnu ruku, ktorá nám to dáva. A vlastne vtedy sa začne úplne iná cesta. Čiže tá GPS-ka ako keby urobí, aha, tak ty to takto nechceš. Dávaš síce rovnaký smer, ale tvoja trasa pôjde takto cez lesy, cez neviem čo všetko a áno, jedného dňa sa tam dostaneš. Len už prejde nejaký čas a môže to byť tak, že keď sa k tomu dostaneme, tak je možné, že už o to ani nebudeme stať, pretože budeme strašne unavení. Takže takto by som to zhodnotila. Všetci vieme presne, čo nás ťahá, aké máme impulzy, ale z nejakých dôvodov niekedy zaučinkuje ten rozum a my si to tak racionálne povieme, že á, to nie je takto, toto, á, teraz mi povedalo, že má plné, tak nie je to možné a tým pádom idem na to racionálne a tým pádom vlastne sa to nestane. No ale ja som vedela, že sa to stane, pretože nejako som to tam videla a si hovorím, nie je to možné, veď
ja som to tam videla správne, veď mi to tam úplne zasvietilo. Ešte raz som prešla celú stránku všetky doučovateľky a doučovateľov a fakt ma tam nikto nezaujal ani tým popisom, ani ničím. Ľudia, ktorí si tam dávajú, že aké majú certifikáty, aké majú skúšky, tak to ma úplne výrazne odpudzuje, pretože som už takých stretla a potom sú to častokrát ľudia, ktorí fakt bazírujú na takých veciach, ktoré vôbec nie sú podstatné. A treba si to aj tak ujasniť, že čo vlastne chceme. A vlastne to je tak pri všetkom. Či hľadáme doučovanie, či hľadáme prácu, musíme si ujasniť, čo chceme. Ale niekedy robíme príliš veľa kompromisov a necháme sa obalamotiť našim rozumom. A keď nepočkáme a zoberieme to prvé, čo tam vidíme, tak častokrát potom naozaj sa to tam prepne na tej navigácii a už tam ide iný smer. A samozrejme aj iné skúsenosti, iné zážitky, iné dobrodružstva a iná cesta. Nedá sa povedať, či tá cesta je horšia alebo lepšia, ale my to možno budeme na nejakej úrovni cítiť podvedomo, že aha, že toto keby som bola takto tam išla vtedy a ešte možno počkala, tak možno, že som mohol. Ale to už nebudeme vedieť, už sa to nikdy nedozvieme, pretože už ten čas nevrátime. Čiže tak je to, niekedy robíme príliš veľa kompromisov. Tak musím si spomenúť ešte na Brandon Base, ktorá raz hovorila, že jej vyhorel dom a hľadala potom nový dom pre seba. A taktiež presne sa jej stalo to, čo mne, že ona našla úplne ideálny dom. Už to tam videla, ako tam bude robiť aj semináre, aj kurzy, budú tam chodiť ľudia. Bolo to všetko krásne, na dobrom mieste, na dobrom prostredí. A potom tá dotyčná z tej realitnej kancelárie jej povedala, no ale to už nie je voľné, už to niekto kúpil. A ona hovorí, to nie je možné. Je to ten dom, ja to proste viem, že to je on. Ona hovorí, je mi ľúto, ale už je to predané, už to nejakí ľudia kúpili. A ona hovorí, to, ale to nie je možné, že to ja tomu neverím, že ja som si bola istá, že proste už v prvý moment, keď sme sem prišli a keď som videla fotky, tak som si bola istá, že to je to ono. No a potom, čo sa stalo, vlastne o 2 týždne sa dozvedela, že tí ľudia, ktorí to údajne vtedy kúpili, tak sa rozhodli, že nie, že to neberú. A tá realitná kancelária sa jej znovu ozvala, tej Brandon Base, a ona bola nadšená a hovorila, vidíte, ja som vám hovorila, že to je ten dom presne, že ja som si bola istá, že som to tam videla. Takže ona sama povedala vlastne vtedy na tom seminári, keď aj hovorila o financiách, aj o čomkoľvek, že keď už presne vieme, že to je to správne, tak vtedy netreba uhnúť ako keby. Pretože keď urobíme kompromis, tak to nás to zoberie na inú cestu. Takže musela som si na ňu spomenúť, že áno, je to tak, že presne som si to myslela, že preto som to aj tak nechala, že sa budem učiť z aplikácií. A proste čas ukáže, možno proste niekto sa časom nájde, kto má kto skrátka mi tam znovu zacinkne, zasvieti. No a takto, takže som vám to prerozprávala dnes, lebo je to opäť z môjho života a opäť je to taká príhoda, ktorá vlastne nám ukazuje, že niekedy máme chcieť pre seba viac a už keď to vieme, že čo to je, tak sa toho treba držať. Takže tak. Takže to je vlastne pointa celého tohto videa. No a tak. Takže máme 29 minút. Čiže dnes je to také kratšie videjko, nezvyčajne krátke na mňa, 30 minút.
A zajtra možno sa pozrieme ešte na iné veci a určite vám tam hodím aj karty. Je to teraz taká zrýchlená časová sekvencia pre mňa. Dosť veľa nových vecí sa učím. A je zaujímavé, že keď sa začneme učiť nové veci, tak potom ako keby fakt sa začne iná cesta a vlastne zvýšime nároky na seba a zároveň ale prestaneme chápať aj trošku okolie, že prečo sú veci také, aké sú niekedy a ľudia majú život plný zápasu. Niekedy príliš veľa možno rozmýšľame a to nás vlastne zastavuje. Vždycky, keď je tam veľa premietania, tak je tam nejaká stagnácia. A vždy treba prejsť do konania. Už som to hovorila v minulých mojich videách, keď máme nerovnováhu nejakého živlu, tak máme nerovnováhu v osobnosti a každý ju niekde máme. Takže keď je niekto pomalý, mal by zapracovať na tom, aby sa trochu zrýchlil. Je to jeho výzva. Keď je niekto príliš rýchly a neposedný, tak naopak mal by zapracovať na tom, aby si vedel sadnúť do nejakého posedu alebo len tak niekde sadnúť alebo len tak niekde čakať a sledovať okolie a sledovať svoje myšlienky a sledovať svoju nervozitu a proste pracovať na tom, aby trošku ten oheň, ten človek mal niekde na strednej hladine. Aby toho nebolo príliš. A zase vodný človek, aby sa príliš netopil v tých emóciách, tak musí sa vynárať na tú hladinu a musí ísť do činu. Čiže takto je to s nami. Každý máme svoje výzvy. No a niekedy naozaj, niekedy je to tak, že príliš veľa rozmýšľame. A keď príliš veľa rozmýšľame, tak veci nevyskúšame, nie je tam ten pokus omyl. No a keď tam nie je ten pokus omyl, tak tam nie je ani skúsenosť. A keď tam nie je ani skúsenosť, tak sa z toho nepoučíme. Keď sa z toho nepoučíme, tak nemáme ako keby nazbierané dostatočné skúsenosti, nevieme potom, čo chceme od života a čo nechceme. A takto je to s nami. Takže možno niekto niečo pekné tvorí, ale má to v šuflíku, pretože nie je schopný svetu ukázať, áno, toto som ja, toto je moja tvorba. A bude možno o tom snívať, veľa umelcov je takých, ktorí snívajú o tom, že raz možno tam budem vystavovať obrazy alebo budem prezentovať hudbu. A je to také, že je to na úrovni nejakej ilúzie neptúnskej. Takže zamyslite sa, kde máte nerovnováhu a zamyslite sa aj nad tým, že kedy si stláčate ten svoj vnútorný hlas, kedy to potláčate a kedy si to tak rozumovo nejako viete doplniť, že nič vás už dobre nečaká a že veci sú také, aké sú. Kedy, v ktorých situáciách to je. A porozmýšľajte aj nad tým, aký živel u vás prevažuje, či je to voda, či sa potápate v emóciách, či je to oheň. Kedy sme príliš ohniví a nevieme sa ukľudniť, alebo sme príliš vzdušní a premietame myšlienky, alebo sme príliš zemskí a máme ten svoj saturnský štvorec, z ktorého nechceme výjsť a máme síce bezpečný, stabilný život, ale nemáme dobrodružstva, nemáme vzlet a tak ďalej a tak ďalej. Tak, máte tam moje online kurzy, sú tam momentálne 4 online kurzy, všetky máte na mojom webe. No a budem tvoriť samozrejme ďalšie veci, pretože mám taký pocit, že momentálne sa otvorili nejaké vyššie svety. Ja to rozhodne cítim, možno niekto to tak nemá, ale ja to tak mám, odkedy Saturn vstúpil do rýb, tak naozaj
Je to veľmi také kreatívne obdobie pre mňa. Rozhodne niečo lepšie ako Saturn vo Vodnárovi. Je to opäť o tom, ako to súznie s vašou astrologickou mapou. Takže niekomu to vytvára krásny trigón a je to harmonické, niekomu to vytvára kvadratúru a je to rôzne, pretože my sa pohybujeme aj tak v tranzitoch. Čiže kto chce teraz nejak sa naladiť na nejaké iné fungovanie a na nejaký iný level, tak podľa mňa má možnosť, pretože v tej rybe to sú veľké oceány kreativity, veľké vody. A samozrejme je tam aj ten tieň, kedy nás to ťahá do takého toho, že strácame identitu a tak ďalej. Ale rozhodne ten, kto chce nachádzať a kto uverí vlastne v tú mágiu života, ktorú stále spomínam teraz v posledných videách, tak vlastne sa bude niesť na tých vlnách. Na tých vlnách, kedy je všetko možné. Samozrejme sú tu aj ľudia, ktorí uviazli v tej pozícii obeti a jednoducho každý má svoju cestu a každý má svoje skúsenosti a každý má niečím prejsť. Takže takto je to. Takže máte tam otázky na zamyslenie a ja sa poberiem ešte čítať a ešte si urobiť čaj a ešte si trošku pomeditovať, poladičkovať. Kto nevidel ladičky, kto sa pridal nedávno, tak v sekcii harmonizácia, tak tam je to vlastne o zvuku. Tam sú predstavené ladičky a čo sa s nimi dá robiť a sú tam ukázané a tak ďalej a tak ďalej. Takže všetko to tam máte, budem ďalej nahrávať Tofta, už sa blížime pomaly ku koncu a ono to tak zároveň beží s tou Akášou, takže tam ešte spravím pár meditácií pre vás, aby ste si to vedeli použiť. A potom pôjdeme na transurfing, dokončím transurfing a potom tam dám asi Alberta Willoldu. Keď zase nepríde nejaký nový impuls, ktorý ma natoľko osloví, že si poviem, že wow, že do tohto idem. Pretože to ja niekedy mám, takéto stavy, že sa mi niečo objaví skrátka a ide úplne iná cesta. Tak toto bolo s Anitou Moriany, ktorá vlastne ku mne pricvalala v novembri, kedy slnko bolo v Škorpiónovi. A musím povedať, že naozaj som sa veľa od Anity Moriany naučila. Je to hlavne téma sebalásky. Ako byť k sebe dobrý, ako si vyliečiť to svoje vnútorné dieťa, ako si nastaviť správne hranice. Je to kľúčová téma, keď sa niekde chceme ďalej posunúť v živote. Pretože inak sa z nás stanú viselci, budeme martýrmi a budeme visieť dolu za nohy a budeme si hovoriť, že asi takto to život chce a takto to asi život potrebuje. A čo ma ešte strašne baví, keď mi niekto napíše, že prídu mimozemšťania a že tí, ktorí si navýšia vibrácie, tak tí vlastne pôjdu ako keby budú zachránení a tí ostatní, ktorí to neurobia, ktorí akože áno, to bude ten odpad takzvané, tak tí budú zatratení. To ma veľmi baví v poslednej dobe. Neviem, kde na toto ľudia prišli a považujem to za také, že zase sa len zbavujeme zodpovednosti. A ono je to vlastne krásne čakať na mimozemšťanov, kedy nás zachránia, čakať na... Stále na niečo čakáme, ale uniká nám život vlastne. Čiže neviem, odkiaľ to ľudia majú, takéto niečo a zase je to len o pýche. Takže keď toto niekto hovorí a delí ľudí na takých, hen takých, onakých, tak potom vlastne naozaj je tam tá pýcha, nič iné. A sa častokrát sú to aj ľudia, ktorí sú z náboženských inštitúcií rôznych
Takže to ma tiež najviac baví a ma to tak trochu aj rozosmieva, že niektorí ľudia to úplne zle pochopili. A vlastne, keď toto nepochopíme, že my sami musíme v sebe niečo zmeniť a tá zmena musí prísť znútra a nebudeme stále na niekoho vyčkávať a stále na niekoho hádzať zodpovednosť, že teraz nás zachránia lekári, lebo ide koronavírusová, potom to budú, ja neviem, učitelia, ktorí sa postarajú o deti, o mladšiu generáciu a tak ďalej a tak ďalej. A potom to budú mimozemšťania, samozrejme, ktorí prídu, lebo im záleží na nás, oni nás prídu vyslobodiť. Takže keď stále budeme čakať na niekoho, tak naozaj to je vlastne zbavovanie sa zodpovednosti. A je to aj o tom, že ľudia nechcú rásť, nechcú sa učiť nové veci, nechcú priznať, že aj oni majú nejaké slabosti, ktoré treba okresať a ktoré treba vylepšiť a vždycky niečo treba okresať a to, čo máme v sebe, nejaké talenty, tak to treba trošku tak pozdvihnúť na piedestál, pretože častokrát si ľudia hovoria, že si opakujú to, čo nemajú, to, čoho nie sú schopní, ale opomínajú to, čo majú, tie talenty a dary. Takže niečo treba okresať, niečo treba vylepšiť a hlavne si treba uvedomiť tie svoje talenty a na tom stavať. A v podstate je to veľmi jednoduché, ale zároveň zložité. Takže som sa dnes dozvedela, že ľudia, ktorí vykladajú karty, tak oni nebudú vykúpení z tohto sveta, nepôjdu na tie lode, pretože som sa dozvedela, že karty to je mágia a to sú čertové obrázky, keby ste chceli vedieť. A vlastne ľudia, ktorí robia tarot, tak oni už vlastne tam nepôjdu. Takže to ma strašne baví, ako ľudia si dokážu aj vymyslieť takéto všelijaké chiméry a všeličo takéhoto druhu. Ono je to krásna ilúzia, že nás niekto vyslobodí a teraz budeme čakať a nič nebudeme robiť. Ale ja si myslím, že je to škoda premárniť život a na niečo čakať a... Takže je to opäť zbavovanie sa zodpovednosti. Pokiaľ toto ľudia nepochopia, že je to len zbavovanie sa zodpovednosti a pokiaľ nepochopia vetu zmeň seba a zmeníš svet, tak vlastne nedôjde k nejakej zmene a ľudia budú frustrovaní, budú proste jednoducho budú nespokojní v tom svojom živote a samozrejme, ono je to super vždycky obrátiť to na to okolie, že vždy za to môže niekto, raz za to môže politika, raz za to môže celá vláda, raz za to môže prezident, prezidentka, raz za to môžu nejaké vyššie sily, raz za to už neviem, kto môže, lekári. Ale v skutočnosti sme to my, pretože deje sa nám len to, čo sme schopní dovoliť druhým. Pretože aj poníženie sa udeje len vtedy, keď my dovolíme tým druhým, aby to robili. Keď vlastne nedáme tie hranice, že toto je dosť, tu je moja závora, tu sa nepribližuj. A ty už ma neurazíš svojimi poznámkami a niekedy sa treba aj ohradiť a treba povedať tomu človeku, že ako si to myslel a prečo takéto veci hovoríš. Lebo niekedy ľudia robia takú chybu, že niektorí ľudia, aj deti dokonca, mi povedia, 14-15 ročné deti, že no ale ja nechcem byť k nej zlá, ja nechcem byť k nemu zlá, ja nebudem bojovať tými istými zbraňami. To je všetko fajn. Ale potom nastane čas, kedy naozaj si ľudia zvyknú na to, že môžu to robiť a jednoducho vy s tým už, keď už v úvode to nezastavíte, tak potom sa to bude nabaľovať, nabaľovať, nabaľovať
A jedného dňa vás to úplne tak ochromí, že stratíte zdravie a tak ďalej. Takže to je zase potom tematika hraníc a sebalásky. A zase sme vlastne u toho jedného, že keď nemiluješ sám seba, nemôžeš milovať ostatných. A tak ďalej. Tak, myslím, že zase som urobila dlhé video, 45 minút. Takže zase som sa rozhovorila. Takže posielam vám srdiečka, majte sa krásne, opatrujte sa. Čo skoro vlastne príde opäť kartové videjko, tarotové videjko, takže môžete sa tešiť. Mám nový lesný tarot, je krásny naozaj. A ešte som objednala nejaký taký iný tarot, ktorý tiež uvidíte na mojich videách. Veľmi ma to baví sa prehrňať symbolmi a vlastne to je taký ten magický svet. A ono tie karty krásne dávajú odpovede. Je to naozaj nástroj seba poznania a sú to takí sprievodcovia. Takže želám vám všetko dobré, aby ste boli naladení, pevne naladení na ten svoj vnútorný hlas, aby ste nestratili svoju GPS-ku. No a keby ste čokoľvek potrebovali, tak máte tam tie online kurzy, alebo keby ste potrebovali čokoľvek osvetliť, tak môžeme to urobiť aj cez karty, alebo cez astrologiu, alebo cez Enneagram. Takže posielam vám veľké, veľké srdcia, majte sa krásne a verte svojmu vnútornému hlasu.